Zdravíčko, káva na streche, klubovák v ruke, vyzerá tam ďalšiu profi opravo. No dobre. Idem akurát meniť výfuk, pre istotu mám aj hasiaci. No, čiže starý tlmič, som začal rezať hneď zo zadu. Vidíte sa, aký je už zničený kúrnik, šopa ide ravie. Takže z toho nič, vidíme všade, je to hotová katastrofa. Lenže, mám iba momentálne pri sebe 125 kotúč. Nedoťahnem celý prejsť, teda celý prerezať ten výfuk, lebo nedoťahnem mi flexa. Takže, ostal som nápad, že skúsim z tých gumových puzier z toho uloženia výfuku ho zhodiť. To je jeden. A tu kde si je druhý, neviem. Teraz narýchlo, proste sú dva. Zhodím, no aby som možno mal mať lepší prístup k tomu. Aspoň z vrchu nejako, alebo čo ja viem. No uvidíme. Takže idem zhodiť. A ozvem sa, ako to vyzerá. Každopádne už je to načaté. Takže som rád. Potom bude postup taký, že vlastne ten nový výfuk, hej, športový, no kvázi športový, hej, to ideme testovať ten, na ktorý sú samé hejty, tak som zvedavý. Tiež som o ňom veľa počul, veľa čítal, preto som ho schválne kúpil, že či je to pravda, zhodnotíme to spoločne, hej. No a svorka na výfuk tu pôjde a vlastne sa to napojí na ten nový tlmič. A ešte bude záľudné presne to vymerať, aby to bolo pekne, aby tá koncovka výfuku trčala pekne z nárazníka zadného. Takže to ešte bude zaujímavé a tam budeme musieť spolu nejak vykružiť ten pol oblúk na výfuk pekne, aby to nebolo blagoďovinné. Dobre, idem na to. Plán vyšiel. Kúkajte tu, tyčno. Fungľovka normálne. Ako není deravý, hej, je iba tá prvá vrstva zničená. Mal som pocit, že je deravý, ale po lepšom preskúmaní je iba škaredý. No dobre. Ťažký ako 100 hadov. Teraz. Kde je výfok? Kúra, šopa. Snad som ho nezabudol doma. Nie, to je dobre. Je aj s certifikátom. Takže na STK ani myslím by nemal byť problém. Jedine, čo bude teraz problém pri montáži, je jeho rozmer. O toľko budeme musieť zohnať, čiže dvakrát spojka pôjde, hej, čo není moc dobre, no a tak čo už, pôjde jedna spojka, nerezová rúra a druhá spojka. Niekde ho spravím objemku, mám v tej krabici a niekde ho budem musieť priskrutkovať, čiže vyzerá to momentálne bez výfuku takto. Tu je tepelná clona uloženia výfuku, jeden tu druhý. Odporúčam, to je všetkým jasné ochranné pomôcky, ale okuliare sú základ, lebo to katastrofa bola teraz. Dobre, takže ideme na to. No dobre, ešte k tomu výfuku. Takže je to výfuk VM Sport, dosť hejtovaný. Takže to je pravý dôvod kúpy. Tak to vyzerá znútra. Mám pocit, že sa dá ešte aj vložka vybrať. Keď povolím tento imbus s tou podložkou, jednou druhou aj s matkou, vidíme celkom dobre vyzerá znútra. Uvidíme, aký bude mať zvuk. Čiže je to priemer 6, čiže 60, 60 mm.
No a v podstate nejaké tie rozmery k tomu. Počkajte, ja si vezmem dobrú pilku. Samotný výfuk, čo si pamätám, má nejakých, hej, tak nejakých 47 po koniec koncovky. Telo vyfukuje 30. No a uvidíme. Ako som spomínal pred chvíľou, má to aj certifikát. Tak by teoreticky nemal byť problém STK emisný. Teraz idem natočiť zvuk štartujúceho, teda bežiaceho motora Golfa, hej, bez výfuku, bez tlmiča výfuku. Len sa ešte musím nájsť niekde pod predné kolesa tie poistky, lebo musím vyradiť rýchlosť, aby mi nepošiel dopredu. Takže, z prvej časti by to bolo všetko. Základ máme, odrezané máme. Idem teraz pozháňať tie svorky, tú rúru nerezovú a uvidíme sa pri druhej časti. Ak chceš vidieť druhú časť, ako vlastne ten výfuk znie, ako to znie na 1.9 74 kW motore, to som povedal jak maďar, nevadí. Tak mi hoď odber, určite ma tým podporíš. A my sa vidíme pri druhom videu, takže idem makať, aby čím skôr bola tá druhá časť.